Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri novom videu, ktoré bude vlastne pokračovaním našej už začatej takej minisérie Najhorší rok môjho života, ktorá, keď som sa tak nad tým zamyslel, tak by mala byť nakoniec trilógia. Tak uvidíme, či sa to nezmení. Toto je akoby druhý part a potom to nás bude tým pádom teda čakať logicky už len jeden posledný tretí part. Ten taký by som povedal najzávažnejší. No a takto na začiatok poviem, že ako ste si všimli, tak áno, snažím sa vydávať videjko vždy vo štvrtok a v nedeľu. Zatiaľ sa mi to dosť pravdepodobne darí, aj keď to teda pretáčam toto, ale tak verím si, že to dokážem takto vydávať. No a určite by som veľmi, veľmi rád v tomto trende pokračoval, no uvidíme. Ako som už hovoril v odhaľovacom videu, je to o okolnostiach. Okolnosti sú také, že dokým nevyšla NHL-ka 23 a dokým som si nenašiel robotu, tak to dokážem úplne v pohode. Ale uvidíme, čo potom, no. Takže asi toľko k úvodíku. Ešte spomeniem, že pokiaľ ešte nemáte follow na TikToku a nie ste na Discord serveri, na ktorom som hlavnou figurou, tak by som bol veľmi rád, keby ste sa tam pridali. Odkazy máte v popisku pod videom. No a my sa môžeme teraz friško pustiť do druhého príbehu najhoršieho roka môjho života. Tento príbeh sa opäť odohral s mojimi dvoma bratmi dňa 7.8.2021, kedy sme sa rozhodli ísť na chopok. Chceli sme preto vstávať skoro ráno, keďže bývame približne 2 hodiny od chopku, no nakoniec nám do toho niečo vošlo a preto sme z domu vyrazili až niečo okolo jednej. Až na menšiu kolónu za Banskou Bystricou cesta prebehla bez problémov a tak sme do cieľa dorazili okolo 3. po obede. Vyšli sme z dodávky a aj napriek tomu, že bolo leto, sme vedeli, že bude na vrchole dosť chladno, tak sme si navliekli pod rifle ešte tepláky a zobrali si so sebou bundy. Už krátko po začiatku som pociťoval pochybenie na mojom predošlom zlepšovaní mojej kondičky. Od samotného začiatku stúpania sme neustále stretali protiidúcich turistov, ktorí nás vytáčali ich zdravením, ktoré vyslovovali s úsmevom na tvári. Závideli sme im totiž, že nemusia šlapať do toho otrasného kopca. Približne v polovici cesty sme sa rozhodli odbočiť doprava, na cestičku okolo Vysokej Zeliny k jaskyni. Tam nás ale čakala nepríjemná správa, a to tá, že ďalšia prehliadka jaskyne sa mala začať až o hodinu a pol. Z tohto dôvodu nám neostávalo nič iné, ako sa otočiť a pokračovať po hlavnej trase. Po ďalšom stretávaní niekoľkých zdraviacich ľudí a čoraz horšom a horšom stúpaní sa nám konečne podarilo výjsť až k samotnej chate. Bolo zarážajúce, aký neskutočný rozdiel môže byť medzi miestom, kde sme parkovali a medzi miestom, kde stála spomínaná chata. Obliekli sme si preto hneď bundy a spravili zo pár fotiek. Následne sme sa šli najesť do chaty. Nakoniec sme na chate strávili približne hodinu. Potom, čo sme dojedli, sme sa vybrali von s domnienkou, že sa ideme vracať k dodávke. Až na najstaršieho brata. Ten totiž túto túru organizoval. Vybrali sme sa preto druhým smerom a najstarší brat nám ukázal, čo ešte všetko chce prejsť. So stredným bratom sme si mysleli, že si z nás len uťahuje vzhľadom na to, koľko už bolo hodín. On to však ale myslel vážne a tak sme sa vydali po nekonečných cestičkách po veľkých kameňoch Ďumbieri. Tesne pred Ďumbierom sme videli posledných návštevníkov s obsom. Na Ďumbieri sme sa najedli vlastných zásob, porobili nejaké fotky a vyrazili naspäť s tým, že tentokrát sa už naozaj
ideme vrátiť späť k našej totálke. Najstarší brat ale bez slova pokračoval ďalej smerom k chopku. Cesta k chopku nám prišla z doterajších trás tou najdlhšou, s neuveriteľnou dávkou vetra a hmly. Vietor bol v jednu chvíľu tak silný, že keď som sa snažil ísť rovno, tak ma odnášal doprava. Po nekonečných kilometroch sme došli k obrovskej ubytovacej chate, ktorá bola v túto dobu už celá rozsvietená. Blízko nej bola tabula s názvom Chopok, pri ktorej sme sa fotili už pri zotmievaní. Pri chystaní sa na cestu smerom dole sme si už aj vraveli, že by sme sa odhodlali už aj na jazdu lanovkou. Tá bola však už dávno zatvorená. Preto sa najstarší brat rozhodol nájsť čo najkratšiu trasu. Pri tejto činnosti bola už taká tma, že som si dokázal vyvrtnúť členok pri jednom strmom spáde na vrchole. Preto sa mi najstarší brat rozhodol požičať jeho turistické palice. Napokon sa mu žltú trasu nájsť podarilo, no to sme ešte netušili, čo nás bude čakať. Práve sme sa totiž rozhodli vydať tou najotrasnejšou trasou vôbec. A aby ešte nebolo málo, tak ešte k tomu s tou mojou doráchanou nohou a za úplnej tmy. Najskôr sme šli dolu po strmých, akoby popadaných skalách, pričom od samého začiatku musel aspoň ten, čo bol prvý, svietiť mobilom. Neskôr však svietili mobilmi obidvaja. Nechcem si ani len predstaviť, ako by to dopadlo, keby sme mobily nemali, alebo by boli vybité. Po zdolaní nekonečnej trasy popadaných skál sme dorazili na úzku, ešte strmšiu cestičku, pri ktorej sme sa museli vyhýbať niekoľkým kameňom a hlavne si dávať pozor, aby si opäť niekto z nás nevyvrtol členok na niektorom z desiatok spádov. Po ďalšej nekonečnej stezke sme tentokrát došli k ďalšej lanovkovej zastávke, kde sa nachádzala už aj zatvorená reštaurácia a niečo, čo pripomínalo ubytovňu. Tam sme sa pokúšali niekoľkokrát zazvoniť, no márne. Preto sme začali uvažovať nad troma možnosťami. Buď sa uložíme na lavičkách na terase reštiky, kde by v noci hrozilo napadnutie nejakou nebezpečnou zverou, uloženie sa do trampolíny, kde by bez akýchkoľvek prekážok medveď dokázal roztrhnúť trampolínovú sieť, alebo sa vydať ďalej cez tmavý les. Táto predstava bola pre mňa nadmierne unaveného s doráchanou nohou nepredstaviteľná. No napokon som ju musel odstúpiť. Nejakú dobu sme šli po teréne, ktorý pripomínal lyžiarske stredisko opod dráhy lanovky. Neskôr sme sa ale lesu, v ktorom mohlo číhať niekoľko nebezpečnej zvery, nevyhli. Okrem miliardy otravných mušiek, ktoré sa nám neustále snažilo pchať do očí, nás ale napokon našťastie nič iné neposretlo. Les sme opustili ako inak než poriadne strmým spádom a ocitli sme sa pri ďalšej osvetlenej zastávke lanovky. Pri nej ale už našťastie bolo parkovisko. Sice nie je to naše, ale aspoň sme sa konečne dokázali napojiť na normálnu automobilovú cestu, ktorá síce viedla popri nebezpečných lesoch, ale aspoň sme už konečne mali pod nohami pohodlný terén. Po približne pol hodine sme konečne zbadali naše parkovisko. Stredný brat, ktorému patrila dodávka, bol bez údivu natoľko unavený, že zahlásil, že prespíme v dodávke. Vozí v nej totižto takmer neustále nachystané matrace s perinami. No a ešte taký malý dodatok.
Keď sme prišli k dodávke, bola presne polnoc. OK? Takže toľko k druhému príbehu. Možno vám to takto z počúvania neprišlo až tak drastické ako prvý príbeh, no keď si to predstavím, ako to tam reálne bolo za úplnej tmy, zdoráchanú nohu a celkovo ten pocit, keď sme stále išli a stále sme mali pocit, že to nekončí, ach, to bolo niečo otrasné. Nechcel by som to uzažiť. Takže to by bol teda druhý príbeh. Ak ste sa dopozerali až sem, tak vám neskutočne ďakujem. Ak ste nevideli prvý príbeh najhoršieho roka môjho života, určite vám radím si ho pozrieť. Podľa mňa bol určite minimálne spočúvania ešte drastickejší ako tento druhý. A mne už asi týmto neostáva nič iné ako sa s vami rozlúčiť a popriať vám pekný deň. Takže čaute.